agilný Viktor Todt, ktorý rozbieha ďalšiu útočnú snahu a strieľa nad bránu. Prvý strel. Nacvičený signál, Peciar si teraz počká, kým sa mu hráči zasunú naspäť. Dobrá lopta, hlavičkové zakončenie. Ktorí sú zovretí v vlastnom pokutovom území. Lopta, ktorá sa dostáva až na Stehlíka, ale má proti sebe dvojicu braniacich hráčov. Stehlíková spätná prihrávka, Zelenický, gól! Výhoda, dopredu ide Stehlík, fantastický nábeh Zelenického. Na opačnej strane sa otvára. Aj, Trečanský, ale to nebolo potrebné, dvojgólový. Lenže Kenečuku získal stratenú loptu. Kenečuku zrážka, ktorú ale zachytáva Huta. Tíme juniora Kanianka. Rotovaná lopta až pred bránu a je to tretí gól! Viktor Todt je späť hre, ale Matej Starší už je pred Balážom. Fantastický Baláž! A to bude pokuto. Snitka versus Hutár. Snitka dáva. Opískaný bol ešte faul na brankára, bol v ňom Igor Ilčík. No toto bude druhá žltá karta pre Erika Jurika, celkom zbytočne. Kde je Todt? Teraz je to ako pod mostom v pokutovom území juniora. Kenečukwu, Stehlík boxuje. 75. minúta. Toto bol faul pred pokutovým územím a Zvolen dostáva ďalšiu štandardku v záverečných 10 minútach. Snitka versus Hutár. Časť druhá. Tentokrát do opačnej strany. No a už je to len o gol. Toto nebolo postavenie mimo hry. Starší zostal za líniou. Kenečukwu vedľa. 5 minút do konca.